Opäť naši divadelníci putovali, odišli z podhradia, kde zahrali parádnu inscenáciu a išli ďalej. Prišli k pláži, až išli do tohto mestečka a tu nás sa stretli s našimi kamarátmi Jardom a Aďou a Jarda a Aďa im vyrozprávali ďalšie dobrodružstvo. A toto dobrodružstvo naši kamaráti zažili na more a tu máme ďalší obrázok a tento obrázok si prilepíme tu. A keď naši kamaráti odišli z pobrežia mora, putovali ďalej, tentokrát išli trošku do hôr a akýže tam príbeh zažijú, tak to už sa dozvieme na budúce.